Vítaj na našom online kasíne. Volám sa Žaneta a prevediem ťa registračným procesom na tvojom mobilnom telefóne. Na hlavnej stránke klikni v pravom hornom rohu na tlačidlo Zaregistruj sa. Vyplň všetky požadované údaje v registračnom formulári. Zvol si unikátne prihlasovacie meno, ktoré musí obsahovať písmená a čísla. Zadaj heslo, ktorým sa budeš prihlasovať a platnú e-mailovú adresu. Na túto adresu ti zašleme overovací link. Doplň svoje telefónne číslo s príslušnou predvoľbou. Na jeho overenie obdržíš SMS správu s kódom. Ak máš bonusový kód, zadaj ho. Ak nie, toto políčko vynechaj. Pred dokončením si prečítaj všeobecné obchodné podmienky a herný plán a potvrď, že máš viac ako 18 rokov a súhlasíš so všetkými podmienkami. Ak chceš dostávať informačné a marketingové správy o možných bonusoch a benefitoch špeciálne pre teba, klikni na áno. V opačnom prípade klikni na nie. Ochranu osobných údajov si môžeš preštudovať kliknutím na uvedený odkaz. Ďalším krokom je overenie zadaného telefónneho čísla. Klikni na overenie telefónu a zadaj SMS kód, ktorý si obdržal. Upozorňujeme, že telefónne číslo je možné zaregistrovať len na jedno hráčske konto. Pre dokončenie registrácie klikni na aktivačný link, ktorý sme ti zaslali na tvoj e-mail. Po aktivácii e-mailu klikni na Doplniť a pokračuj v registrácii. Vyplň povinné údaje ako krstné meno, priezvisko a ďalšie osobné údaje. Ak si cudzinec, zaškrtni políčko Som cudzinec a zadaj číslo pasu. Ak chceš, môžeš doplniť aj svoj titul a číslo bankového účtu vo formáte IBAN. Nasleduje vypísanie kontaktných údajov podľa občianskeho preukazu alebo pasu, ulica, číslo, PSČ a mesto. Ďalším krokom je uvedenie súhlasov. Klikni na Súhlasy a potom na Dokončiť. Na úplné dokončenie registrácie je potrebné overiť tvoju identitu. Klikni na Overiť a vyber si doklad totožnosti, občiansky preukaz alebo pas pre občanov Slovenskej republiky. Nahraj prednú stranu zvoleného dokladu a klikni na Odoslať a následne nahraj aj zadnú stranu dokladu a opäť klikni na Odoslať. Pre overenie je potrebné nahrať aj druhý doklad. Karta poistenca, pas alebo vodický preukaz. Po nahratí klikni na Odoslať. Tvoju identitu overíme do 12 hodín na základe zaslaných dokladov. Po overení tvojej totožnosti je registrácia úspešná a kompletná. Tak, a teraz je všetko pripravené, aby si mohol užiť veľa zábavy v našom online kasíne Slovmatic.